Čau, mě se moje jméno Exploited a zdravím vás u prvého videa na novom channeli. Som ale sexy, no ale prostě toto je prvé video, nachádzame sa na serveri Survival Game, Czech Survival Games a zavádza mi tu nejaký Steve. Ty vole, natáčam, uhni, uhni, som ale sexy. Aká pekný strop. SG, je to opačne. SG a dva mečíky. OK, takže na tomto serveri hrávam, je hráva tu aj Malda, hráva tu aj tento pošuk, čo ma v kuse prenašleduje. Ach, choď preč ty postnukleárne hovado. Ďakujem. Vidíte, nadávky vždycky pomôžu. OK, takže a o čo tu idem? My sa musíme dostať do nejakých arén a ideme na to rovno. Takže tuto ideme do 5, lebo tam niekto písal, že majú tam ísť. A to je už in-game 5. Fúha. Waiting, in-game. Waiting. Tak my sa musíme niekam dostať v prvom rade. Kto tu hrá, kto tu hrá? Títo tu hrá. OK, IPčka bude v popise, ja tu hrám, môžete ma tu zastihnúť. A áno. Áno, dajte si sem odber proste, choďte sem niekedy. A ideme na štvorku. Čo je štvorka za mapu? Túto mapu nemám rád. Nevadí. Hej ho. Všetci na štyrku. Aj my ich tu budeme musieť čakať, pretože momentálne sa server resetol, inak tu by ale v kuse 80 ľudí. Čau Karabel, jak žiješ? Čo, ak sa máš? Jak ide so ženou? Čo, poslúcha? Deti poslúchajú? Prácky je tu adnú. Čo sa na mňa tak kúkaš, Steve? Nemám ťa rád, ty Steve. Seká do mňa, chce zautočiť. Alebo sa chce páriť, poď, podhoňa. A nie, nepustí ma to tu. A ako už viete, čo je cieľom tejto hry, a paráda, už sem prišli, prichádzajú hráči. A môj problém je, musíte sa sem dostať čo najskôr, zobrať tieto česky alebo behať tieto po mape a hľadať česky. A už sa sem pripávajú hráči 524. Akurát, že tvorcami tejto mapy je Lilileus, Zaxig a Pasig, ja ich obidvoch všetkých troch poznám. Nie moc dobré, ale poznám. Už sa to tu pripácha, chádza. Paráda. Znič sa, ty hnusná fakľa. Ty si točka. Sorry. OK, a jediná výhoda, že vedľa nás je táto dievčinka. Ahoj moja, MG006, či MG0605. Si sexy, Od kuchni sa, dal by som ti do ryťky, Ale nie. A ty sa na mňa nekúkaj, Karamel, lebo ja sa budem jemu otočiť chrbtom, keď sa kúkam na ňu. Risknem to, ahoj moja. A nie. Nebuď uchylný, kúkajú to malé deti. Žebio? Pozrite, jak to chce ísť za mnou, No to je jedno. Dobre, 12.24, už by to mohlo začať. Pome, dajte štále. To je jedno. OK, takže ja momentálne sa nejdem snažiť zobrať tieto čestky, pretože za 15 sekúnd sa začne zabíjať ľudia, ako to začne. Takže ja radšej skočím teda to dole a budem zdrhať niekam k tým vežiam alebo niekde proste. Asi si vyberiem cestu k nejakým takýmto budovám, pretože toto to ide tak. Čím epickejšia budova, tým epickejšie veci. Aspoň tak si myslím, že to je. OK, a mohli by sme sa vybrať hen tam na tú stranu, pretože tam vyzerá, že nejaká epická budova. To sú dve vežičky, tam je iba jedna budova. Takže dúfam, že to bude dobre. Ty Karamel, choď preč! Ježiš, ty medzigalaktický kočkomrt. OK, poďme na to. Ja už ten štart. Všetci na štvorku, Geronimo. Napíšeme, že natáčam. Pozdravte do videa. OK, už to začína. 8 sekúnd. 6, 5, 4, 3, 2, ready, steady, go! OK, serem na to. Ja skočím dole. Vidíte, akože teraz mi to nehituje? OK, serem aj na hentú truhlu. Ja sa len bojím, že ma príde niekto a bude ma chcieť znásilniť. Moja ryťka musí zostať panna. OK, takže. Rýchlo, vyskáč hore, explík. Už len 12 hráčov zostáva, počujete tie hromy v pozadí, to znamená, že sa na mňa hneval samotný Dio. Tam je nejaký krásny les. Vidíte, že tieto mapy sú všetky úplne epické. Tu niekde by musela byť, mala byť česta. Ale kde? Kde si česta? OK, tak neviem, kde tu je. Tak sereme na to a ideme dole. A hentom bude určite česta, alebo v tomto lese bude určite česta. Určite. Stavím sa s vami aj o 50 centov. A tam je česta. Rýchlo sa musíme vyhnúť všetkým hráčom. Vidíte, táto mapa je epická. Hovoril som už, že je táto mapa epická. Paráda, máme meč. A sadíme si helmátora.
Zožereme maso. Maso na špejli. OK. Tak a ideme sem do tejto budova, ktorý... To je tento budova. Budova. To je nejaký oný moslimský chrám židov. Alebo nejaká mešita. A tam sa modlia oni. Ej, šokolom, ocholom, kešme, kešme. Tuto mapu som ešte nehral. Ale pripojíme sa sem a skúčime. Oho, našiel som nejakú tajnú cestičku. Neviem, či bude až taká tajná, keď je to všade. Ale... Tuto k niečo je. Je to pravá kombinácia, že ti tajné dvere. Je to... O, čo tu robíš, Lava? Je tam česta? Nie je tam česta. A tutok? Neviem, či mám stúpať aj na toto. Alebo nie. OK, skúsime druhú. Toto. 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 Hovno, hovno. A čo je tu? Bludisko. To ja rád, to ja rád. Bludiska ja rád. Exploited rád, bludiska. O, exploited se stratit. O, to ne, to ne, to ohádam ne. To není dobré, to není dobré. To je zle, fuck. Dostali sme sa na začiatok. To sme nechceli, to sme nechceli. OK, ale kadial von, kadial von. Exploited nevie, čo robiť. OK, skúsime tá ďalto. OK, OK, fuck off. Viete, že tu nemôžem nič ničiť okrem tých hladových kociek? To som mal asi... Fuck. Toto je... Oh, česta. I want you. No, paráda. Samá slepá chodbiaša. Pome, pome. Ah, česta. Paráda, hovno z toho. Ale máme jedlo, sice je surové, ale je to jedlo. OK, takže... my tu v podstate môžeme počkať, aj kým zomre od hladu. Ale to není moc hrdinské, takže my sa pokúsime dostať hore von. Alebo tady ale do chodbou niekam preč. A ja už... Ah, fuck off, som začal hovoriť, že... O, akurát chytám ten správny smer. A zrazu... Bum, exploited sa stratil. OK, ale vyzerá to, že ideme dobre, ideme dobre. Teraz sa orientujem hlavne podľa tých modrých kocečiek na zemi. Ale niekam sa dostávam. Očividne postupujeme dopredu. Tam je nič. Tak, kadial to, tam nič. Teraz, kadial. Oha. Vyberem kadial to, volím si teba. Toto je na houby. Poďme kadial to. No a teraz som už úplne akože stratený, ale dostávame sa ku kraju, takže možno tam niečo bude. No, koniec cesty, parádička. Tu hovno a ja som úplne stratený. Aspoň, že sa nám neuberá veľmi rýchlo hunger bar, pretože to by sme boli úplne v prdeli. Ale to vôbec nevadí, takže rýchlo sa dostať niekam. Lebo mám úplne šibne, že fuck off, ja som debil. OK, tadiaľto. OK, ale my sme mohli skúsiť tú druhú cestičku, my sme išli tadiaľto. Poďme skúsiť tadiaľto, fuck, tadiaľto asi nie. Ale možno ideme aj inak, ja musíme ísť. Skúsime to inak, tadiaľ. Exploited sa nikdy nezdáva. Exploited je ako Naruto. Exploited sa nikdy nevzdáva. OK, chytáme nejaký správny smer. Možno. OK, dostávali. Nie. Toto sa mi tak mierne zdá, že sme tu už boli. A asi to tak aj bude. Kde sme? Kesenám sypem, syvečkám. Kešme. OK, my tu blúdime jak taký... No, paráda, našli sme čestu. Tak my sa skúsime dostať znova do stredu a vyplávať hore, pretože ako vidíte, toto nikam nevedie. OK, ja sa najem a idem ich konečne killiť, inak ja mám dva šípy. Takže lúk a dva šípy, to je celkom odstojné. Plávaj, expo, plávaj. No super, ale to nikdy nevyskáčem. Možno hej, možno nie, ale... OK, takže rebrík. Čo robil tuto ten blesk? Fuck! Ne, sem zase na zemi. Proč mluvím česky? Ja nejsem Čech. Alebo že by som? Možno vás celý čas klamem a som Čech. Fuck, nejaký hráč. Ja som debil. To som si ani nevšimol ho. OK, ideme ešte jedno kolo. Exploited the creeple a snaží sa tam niekde zašívať. OK, takže ideme na... In-game, waiting, to sú až 5. To je trojka, to môžeme vyskúšať. Portni ma do trojky. I wanna to go to free. Seklo sa to. Všetci ste seknutí? Pohnite sa niekto.
Ty levituješ alebo si seknutý? Crazy CZ. Krazy. Krazy. Ďalší intergalaktický hyperdebil. O, paráda, už som tu. Ahoj, exploited. Ahoj, lásko. Točím. Zdravte do videoska. OK. Čo je cieľom tejto mapy? Dostať sa k týmto čestkám na začiatku. Tuto je čestka, samozrejme. Takže ja sa tam rozbehnem. Ladas. OK. Nejak to tu laguje. Neviem prečo. Je tu veľa už hráčov, ale nemuselo by. OK. Prečo to laguje? Prečo to laguje? Nelaguje to. Čo laguje? Fuck. Exploited. Áno. Vidíte, jak ma tu poznajú ľudia? I am so happy, I am so happy. A ty sa na mňa nekúkaj, či kúkaj. Hej, Creeper, Creeper, zabite Creepera. Sedajte na neho. Creeper je dobrý. No, sem musím skočiť do tejto truhly a vykradnúť ju skorej, ako ho zoberie The Ladas. Tehe! Podšťalkovník Ladas! Riadne epické meno, ha? O, paráda. Lag jak svinia. Čo je to za lag, lagy? Join, sakra. Keby niekto chcel, môžete mi tu kúpiť super VIP, aby som sa vôbec nenahneval. A môžeme tu hravať spolu. O, a za chvíľu to zapína. Ladas, ahoj Ladas. A už to odlaglo. Takže paráda, paráda, paráda. Sme plní nadšenia. Musím zobrať meč, schovávať sa niekde. A potom na nich vybachnúť. A vybafnúť. A vybafnúť. A zautočiť, zautočiť. Musíme na nich zautočiť. Jejo. Mírim. Exploited natáčiš? Jojo. Počkajte 5000 milisekúnd. Jojo. Milisekúnd pro další správu. Koľko je 5000 milisekúnd? Ha? Ladas. Zdravím do videa. Stargio. Stargio. Živio, živio, živio. Zdravia vás do videa. Paráda. Paráda. Mal tu môžeme... dobre, dobre. OK, sem sa treba dostať. Sem, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fuck, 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 nejak to ma vrátilo naspäť. A hovno tu už je. Čo to bolo, to ani srnka netuší, ani medveď nevie. Ale to je úplne nepodstatné. Ja sa potrebujem dostať čo najďalej od týchto pošukov. OK, nehorím, nehorím, paráda. Kto natáči? OK, tak a my sa musíme dostať niekam ďaleko od nich. Oni sú zlí a ja som dobrý. Fuck. OK, ale vyzerá to, že to laguje. Kľúci, kam nás palnú, čať. OK. Pôjdeme tadialto. Všetkým to tu laguje, čo to je za server? Páne Bože, oh my god. OK, ja sa potrebujem vyskákať čo najvyššie a dostať sa do bezpečia, ale neviem kadiaľ. Ja neviem kadiaľ. Možno tadiaľ, možno tadiaľ. Poďme, poďme, exploitať, bieži, bieži, biež, foriste, biež, utíkej, utíkej, kam tie nohy zavedou. Toto bol trápny hlas, toto bol trápny hlas, za ten sa hambím. OK, ale my sme tu hore. Keby sa dostajeme hentam, tak určite tam bude niečo epic. Úplne niečo epic. Akože epic rap battles of history. OK, takže... Ja sa potrebujem dostať tam hore. Tuto je lava, tu určite nejdem týriť. A mám iba už hunger bar mi už riadne klesol. Keď mi sa potrebujem na mapku, aj tam bude niečo epické, určite, určite áno. Takže my sa môžeme vybrať tam. Hlavne, aby sme našli meso a meč. Pokiaľ máte meč, tak tie bezpečí, pretože oni už majú pred vami rešpekt. No predo mnou majú rešpekt, tak či tak. Ale... Čo je toto? Aha, to je podporný piliar. Aha, to je tiež hore, takže tu je hovno. Toto je nejaký hraďásk. OK, nemal by som šprintovať. Ideme pomaličky. Pekne, pekne pomaličky. Hľadám krtkovi nohavičky. Keď nájdem krtkovi nohavičky, pôjdem rýchlejšie ako pomaličky. Dostali sme sa niekde. Dúfam, že tu ešte nikto nebol. Dvojtruhla. A 4 šípy. A hovno. Povedzte mi, na čo mi to, ktorý ti ide hrať? Mier, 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 nie, nehaj, nehaj, nehaj ma, nehaj ma. Pomoc, help me. Utíkej, foriste, biež, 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 musíme sa zachrániť.
Zdrhli jsme mu. Vlávo! Já hodím, bež, bež, explo, bež! Lak, lak, lak. Bež, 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 už na 9 hráčov. No fakt, to som ryti. Čávez, mňávez. OK, a to je všetko. A ak by sa vám páčilo toto video, kde som nikoho bohužiaľ nezabil, ale ak by sa vám to náhodou páčilo, tak ja by som veľmi rád, keby dáte odber, like a ja natočím určite ďalšie. Pokiaľ tu bude 50 lajkov, tak bude ďalšie hneď za chvíľu. Chceš vedieť, čo všetko, to nechcem. Dobre, čaute, mňaute, čávez, mňávez, čau.